ty teraz chodíš s Kamilou. A jej stále manžel Bruno chodí s Olgou. Tvojou stále manželkou. Kamila nebola spokojná s Brunom a tak sa od neho odsťahovala. No a ja som ju sťahoval. Máme na to s Olgou takú firmu. Ja som tam ale v ten deň akože vôbec nemal ani byť. To nám ochorol robotník a ja som ho iba zaskočil. Aha. A bola to láska na prvý pohľad. Z jej strany. Veď ty si ju poznal z celky, nie? Prisahám, že nie. Vôbec som netušil, že je taká slávna, taká známa. Ja som len videl tie jej iskričky v očiach a koniec mi bol. No, a Olga... Olga, keď to zistila, tak sa na mňa nasrala. A aby sa pomstila, začala chodiť s Brunom. Bruno nám občas pomáha v našej sťahovacej firme. No... No pozri, ja si myslím, že podľa mňa to... Ja som vždy chcel mať dieťa. Olga ich nemôže mať. Teraz máme Dorotku. Jedno dieťa, štyri hlavy. Štyri hlavy? Viac rozumu. No, toto si zoberiem ako pomôcku. Ale nie sme nejako divní však? Ako myslím, že veľa detí má takto štyroch rodičov. Pár sa rozvedie, nájdu si nových partnerov. Občas je dôležitejšie prostredie lásky ako stabilita. Môžem ťa poprosiť, že by si nejako Brunovi vysvetlila, že to, že sa spoločne staráme o jedno dieťa, neznamená, že sme aj gay pár?